No, čaute ľudia, dneska mám to videjku, ja sa máte, hello neighbor, ja sa máte videjku, dúfam, dobre, ja som vám hovoril, že dneska vyjde hello neighbor, ale nevyjde vajíčko. No. Ale zajtra vyjde vajíčko a zajtra vyjde aj viete čo, nejaká hra. A neviem jaká. To je jedno ľudia, hlavne, že hrajeme hello neighbor, Dneska, ľudia, jaké dneska? Ľudia, dneska mám vydať Dog Up, nové videjko, takže si ho pozrite. Dobre, ideme. Hrajeme. Pozrieme tu v pivnici, oh my god. Otvoríme to, rozbijeme, počkaj, ide sviečka. Počkaj, čo môžeme tak teď zobrať? Čistú polévku. Nie, a ja nemusím ani to robiť. Ale môžem to vlastne vyskočiť. Ty vole. To je čo? Otvoriť? Otvier. Otvor to. Nice. Stanko. Bolo ťa trošku vidno. Stanko. Bolo ťa trošku vidno. Kde? Ale nie tvár. To je jedno. To bol môj brat. Ktorý sa volá Jožo. Nerobí srandu ľudia, on sa volá. Jak sa voláš? Stanko. Ja nebojím sa. Bavíme. On si tiež takedy zahraje hru. A budete ho vidieť. Tak vyzerá. Nice, a ideme tu preskočiť. Stop bič. Minute. Tady mám ísť. Šíst. Budem tu píde sušedik a máš bíbe. Počkat, čo tu? Wait. Jaj, a potom nosím stoličku a tu neviem, kde som dal. Tu je. Tuto je. Tu čo bolo? Oh man. Ja musím si dať čo na seba, to mi pomôže. Dobre ľudia, už to mám na sebe, toto čo som chcel. Teraz to není cringe, iba na Dorse je to cringe. Dosť ho nevyšlo. Ale toto není cringe, to je iba, že mi to pomohlo. Oost. Freddy Fazbear. Ale ja nevidím. Idem dole. Jožu, odlož ich. Stanko. Jožu. Počkajte. Wait a minute. Jožu. Stanko. Asi, to bude tak užajeme. Dobre, tu musíme sa genivádhoť. Musím vyjsť. Shit. Dobre. Good. Ľudia, ste pripravení? 3, 4.
Ajde Freddy Fazbear a zdrhaj. A ty si zámky. A hrajeme. Môžu kúpiť poru. Toto video má iba 5 minút. Toto bude dvojpart, ideme si zahrať vajco. Ideme si zahrať vajco, ľudia, to nemôže byť také. Takže aj nakoniec vyšlo vajco. Pokračujeme tam, kde sme skončili na tom. Skibidi. Nice. No, to je toto vajco, skibidi. To už neviem, čo to ovláda. To sa dobre. Tady sa tu. Oh no, Simba, that's a Simba. To budeme do 10 minút. Dokladne. Pozrieme to bude 10 minút, bo mi to sem. To bude 10 minút.